totiž výnimočný umelec Stanislav Sálici. Počuli ste niekedy toto meno? Tak to musíme hneď dnes večer napraviť, pretože je známy nielen doma, ale aj v zahraničí. Je to vynikajúci husový virtuóz. Ale ak sa obávate, že vás urobí nejakou klasikou, tak to vôbec nie. Stanislav Sálici vám totiž pripravil pre dnešný večer dynamickú violin show. V nej odznejú známe skladby z filmov, muzikálov, možno aj vážnej hudby, ale to všetko v modernom prevedení na elektrických busiach. Táto show je zaujímavá alebo výnimočná predovšetkým vlastnou tvorbou Stanislava, ktorý je považovaný za priekopníka v oblasti hudby. Takže vás pozývame všetkých k nám, aby ste vytvorili dobrú atmosféru, zabavili sa, zavolnili a možno si aj zaspievali, ak vám niektorý slova pripomenie. Milí návštevníci,